Ďakujem. Dámy a páni, budem stručný. Ústredná volebná komisia zistila nasledujúce výsledky volieb. Celkový počet osôb zapísaných v zoznamoch voličov bol 4 414 433. Táto kampaň je samozrejme politicky neutrálna. Vždy aj bola, aj je a jej cieľom je len informovať o tom, čo robí Európsky parlament. So we have 212 seats for the European People's Party group, 185 seats for the group of Progressive Alliance of Socialists and Democrats. Ja by som to čítal opačne, nie že 13% účasť, ale 87% ľudí nevyjadrilo. Čo to znamená? Na Slovensku kandidovalo veľa predsedov politických strán, ľudia, ktorí sú známi z parlamentnej politiky. Inaugurácia nových poslancov Európskeho parlamentu sa uskutoční počas ustanovujúcej plenárnej schôdzi Európskeho parlamentu, a to 1. júla, ale až potom, ako všetci títo zvolení europoslanci získajú osvedčenie o svojom zvolení a o tom, že nie sú v konflikte záujmov, teda že nevykonávajú inú funkciu, ktorá by im bránila vykonávať funkciu europoslanca.